Ahojky, ja som Kerinket a toto je ďalšie video. Dlho nebolo žiadne video kvôli tomu, že som sa buď takde ponáhľala, alebo som nemala čas. Napríklad vám poviem jednu scénku. Boli sme na prechádzke, bola fajn, ale odrazu tak mi zavolal mojej mame. Volám. Ja som ešte furt nevedela, kto to je, až kým nezavesila ten telefón. Povedala mi, že mojej kamarátky mama sa ma pýta, či nechcem ísť na Vyšehrad s ňou. Samozrejme, že som chcela, bola som veľmi nadšená. Tak sme museli prísť domov, mne doustrčili chlieb s dačím a ja som išla. Áno, ja ešte by som chcela povedať šťastnú Veľkú noc, aj keď už není, ale dúfam, že ste si to užili. Ja som si to užívala o 7:30 vo vani. Ja si iba pekne spinkám, sníva sa mi, odrazu príde môj otec, trhne mi do izby, otvorí fľašu, poleje ma, potom ma ešte hodí do sprchy. Áno, bolo to tak. No a nechápem, ako takto mohol vymyslieť to, že chalani povedajú babi im dajú vajíčka. Áno, pre chalanov je to úplne super, predpokladám, že to vymyslel nejaký chalan toto, lebo inak to nejde. Takže chalani to majú super, babi pooblievajú a potom im ešte dajú vajíčka a čokoládu. Tak by si to premyslela každý, samozrejme, ale ako sú na tom babi? No tie až tak dobre nie. Keďže musia dávať vajíčka a ešte k tomu ich chalani polejú, tak je to trošku horšie. Áno. No. A toto video bude asi na dnes všetko. Bolo trochu kratšie alebo dlhšie, neviem presne. Ale ja dúfam, že sa vám páčilo. Tak? Ahojky!